Kde toľko trčí? Mami, ešte nie je 8. Videli ste to? Ledva opadol sneh, už je tu búrka. Dúfam, že ju to nechytí po ceste, to by sme sa načakali. Čo ak nepríde? No jasné, určite si nechá ujsť svojich 10 000. Moja zlatá, vieš, koľko úplatkov berie takáto osoba? Čak nepríde a len sa ozve, že chce viac. Mami, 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 prosím ťa, kľud, nestresuj sa, určite príde. Už je tu! Už je tu! Ste si istí, že je to ona? Jasné, že je to ona. Také auto si nemôže dovoliť každý. No, lebo ten, čo berie úplatky. Mami, mami, prosím, keď príde, skús sa ovládať. Áno, jasné, ja som zvyknutá sa ovládať pri tomto našom rodinnom biznise. Chápete, že obyčajný človek si nemôže kúpiť ani ojazdené auto a takáto svinia? Dobre, ticho, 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 už je tu. Mami? No? Naozaj budeš v pohode? Samozrejme, že budem v pohode. A chápete, že takýto zlý človek rozhoduje o osude mojej dcery a mojej mami? Dobrý večer, pani sudkyňa, vítajte u nás. Ďakujem. O, máte to tu celkom pekné. Ďakujem. Smiem kabátik? O, áno. Počujete ju? Zmiju. Zober ju radšej do babkinej izby. Nie, ja chcem byť pritom. Pôjdem sama. Mami, mami. Dobrý večer. Pripravila som malé občerstvenie. Ja, to nebolo potrebné, ja budem rýchla. Hej. Mami, poď do babkinej izby a ja ti pripravím kávu, dobre? Kávu o takomto čase? Ja by som nezaspala. No, keby ste mali čisté svoje. Nech sa páči, prosím, poďte ďalej.